Dobre, tak ešte raz vítajte. Želáme vám krásny deň. Ďakujeme veľmi pekne, že ste si našli čas na náš webinár. Budeme sa dneska venovať téme doručovanie pod kontrolou, celému teda tomu doručovaciemu procesu end-to-end. Takže takto veríme, že to bude téma, ktorá bude pre vás zaujímavá. Áno, ešte čo sa týka otázok, ak by ste mali nejaké otázky počas webinára, tak sa kľudne pýtajte. Teda píšte otázky do chatu a uvidíme, najskôr nakoniec bude čas, aby sme si ich prešli, alebo ak to bude dávať zmysel a bude čas, tak aj priebežne. Ešte by som rada upozornila, že webinár bude nahrávaný, takže budete ho mať potom k dispozícii aj ako nahrávku. Takže v prípade, že vás nejaké veci zaujímu, tak je možné sa potom k tomu vrátiť. Dobre, tak môžeme začať. Na úvod by som nás predstavila. Moje meno je Miriam Selecká-Matová. Mám na starosti obchodné aktivity Anasoftu. Spolu so mnou tu sedí kolega Marek Ilkovič, ktorý má na starosti komunikáciu s našimi partnermi. A máme tu ešte kolegu Lukáša Buriho, ktorý je vlastne product ownerom celého vlastne toho nášho riešenia. Čo sa týka Anasoftu, možno iba pár kľúčových informácií. Verím teda, že nás mnohí aj poznáte. Sme slovenská firma, viac ako 30 rokov pôsobíme na trhu v oblasti teda IT. Aktuálne máme viac ako 150 IT špecialistov, ktorí pracujú v rôznych oboroch. A v podstate tá naša digitalizačná divízia vlastne sa zaoberá spracovaním digitálnych dokumentov z rôznych oblastí. Teda nie je to iba doručovanie, ale teda tie dokumenty sú z rôznych oblastí. Čo sa týka našich klientov, tak v podstate sú nimi od najväčších spoločností až teda po tie menšie. Je tam zastúpenie viacerých sektorov, finančný sektor, zdravotníctvo, poisťovníctvo, telekomunikácie, výrobný sektor, kurierský svet, čiže v podstate celé ako keby portfólio vlastne na trhu. Odozdám teraz slovo kolegovi, pánovi Balogovi z Vinkaj. Dobrý deň, takže moje meno je Viktor Balog, ja pôsobím vo firme Rinkaj, teda s ňou spolupracujem ako obchodný partner. Sme česká firma, fungujeme v celej Európe, čiastočne na Strednom východe. V podstate jediným našim predmetom, jedinou našou činnosťou je optimalizácia rozvozu, čiže snažíme sa v tomto segmente byť najlepší a čo vlastne robíme je to, že optimalizujeme trasy a tvoríme ich vlastne denne na základe objednávok zákazníkov. Poprosím ťa, Miriam, prepneš mi slajd. No. A čo sa týka našich zákazníkov, tak tu je zo pár našich referencií. Máme v podstate niečo cez 5000 vozidiel, ktoré sa denne u nás plánujú, a stovky zákazníkov v Čechách, na Slovensku. Sú to firmy, ktoré robia väčšinou rozvoz tovaru alebo niekedy aj zvoz, prípadne navštevujú miesta kvôli nejakému servisu, napríklad nejaké automaty alebo ako myslím automaty na kávu alebo niečo také. Čiže toľko k nám. Dobre, super. Ďakujem aj ja. Dobre, a môžeme teda prejsť na predmet nášho webináru, teda digitalizácia doručovacieho procesu. Radi by sme vám teda tento proces predstavili od začiatku teda po koniec, takže môžeme si najskôr high level povedať, čo to všetko zahrňa. To znamená, predpokladáme teda, že máme nejaké dáta na začiatok, to znamená denný import objednávok do nejakého centrálneho systému, na základe ktorých sa potom vytvorí plánovanie trás a zastávok. Následne sa teda tento plán odošle sa notifikácia SMS-kou zákazníkom a teda itinerár vodičovi. Následne sa teda vodič naviguje nejakou optimálnou trasou na konkrétne zastávky a prebehne teda kontaktovanie zákazníka za účelom teda doručenia tovaru alebo služby. Na mieste sa dá teda otvoriť objednávka a dá sa teda na mieste upraviť podľa teda reality, ak je to teda potrebné. Následne vie vlastne prebehnúť podpis digitálny a údaje sa teda odošľú do centrálneho systému naspäť, na základe čoho sa dá v rýchlom čase automaticky vlastne fakturovať a teda posledným krokom je kontrola teda plánu oproti realite na základe teda GPS dát. Dobre, čo nám to vlastne celý tento proces prinesie?
A teda čo máme aj overené zo skúseností, je to jednak jednoduchšie zaučenie vodiča, je to úspora nákladov na dopravu, keďže trasy sú optimalizované, takisto žiadne prepisovanie z papiera do systému, znižuje to výrazne chybovosť a spracovanie zákaziek priebežne vlastne počas dňa. To znamená, že nie sú kladené tak veľké nároky na tú ľudskú prácu a vlastne všetko v podstate ako robí ten systém. Takže... Áno, ja len doplním, že častokrát sa stáva, že presne keď v tom svete papiera, že ten vodič alebo človek, ktorý je v teréne, tak vlastne vybavuje veci a zbiera vlastne potvrdenia o doručení a tie donesie najčastejšie nakoniec sa vráti naspäť do depa a donesie teda všetku dokumentáciu. Jednak je treba tie údaje prepisovať a vlastne tie údaje prídu všetky naraz na konci dňa. Čiže aj to spracovanie nevie prebiehať postupne, ale vlastne len nakoniec. Čiže aj to, keď funguje v digitálnom svete, tak dá sa povedať, tá potvrdenka príde do centrály alebo do depa už hneď po podpísaní a nie až na koniec dňa. Áno, presne tak. Čiže keď to zhrnieme, tak v podstate to, čo to najviac prináša klientom, je zrýchlenie, zefektívnenie celého procesu, eliminácia chýb a hlavne teda rýchla fakturácia a prehľadná. Dobre, radi by sme vám teraz ukázali vlastne ukážku konkrétnu. Bude to celé všetko naživo, tak veríme, že nám to bude všetko pekne fungovať a začali by sme teda procesom optimalizácie, takže Viktor, predávam ti slovo. Ďakujem pekne. Dal som zdieľať obrazovku, len mi povedzte prosím, či to funguje, či vidíte. Vidíte moju obrazovku? Áno. Sekundu. Áno, vidíme. Ďakujem. Dobre. Takže ja si skúsim sledovať nejako čas, lebo vedel by som o tom rozprávať celé hodiny. V podstate u nás systém funguje tak, že je to desktopová aplikácia, ktorú si klient nainštaluje na plochu s tým, že časť aplikácie beží v cloude a časť aplikácie beží na disku. A funguje to tak, že vlastne zákazník si do systému nahrá objednávky, dostane ich sem rôznymi spôsobmi, či už my sa napojíme na databázu ERPčka, alebo ERPčko skrz API pošle data nám, alebo ak tieto dve veci nie sú možné, tak stále sme schopní príjmať cez Excel, CSVčko a ešte sú ďalšie spôsoby, ktorými vieme k nám dostávať data. Čiže zákazník vyzbiera v ERPčku denne objednávky, tie si nahrá k nám jednoduchým kliknutím, a tieto objednávky tie objednávky by mali obsahovať číslo tej danej objednávky, názov zákazníka, jeho adresu. Tu máme nejaké množstvo kíl. Vieme pracovať aj s objemom, aj s ďalšou ešte jednou jednotkou. Čiže vieme pracovať napríklad aj s ložnou plochou, s objemom, litrami, paletami, kilami a tak ďalej, čo už si zákazník čo bude potrebovať, záleží od tovaru. Každá jedna objednávka má svoj čas dodania. To znamená, že napríklad KOB jednota Michalovce v Tušiciach má otváraciu dobu od 5:30 do 12, potom je tam obednejšia prestávka a neskôr sa otvorí 13:30 až 16:00. Tak je to potom aj zobrazené v tom fialovom v tom vyznačenom fialovom páse. No a vlastne, čo zákazník urobí, len stlačí plánovať. Tu mám pár objednávok a objednávky sa zobrazia takto na mape, s tým, že každá objednávka sa na základe GPS súradníc vygeokoduje, najprv na základe adresy a potom na základe toho, kde vodič stál. A jednoducho zákazník si vyberie dostupné vozidlá, čiže tu napríklad mám vybraté jedno vozidlo s jedným vodičom. To vozidlo má nejakú sadzbu za hodinu, nejakú sadzbu za kilometr. A ja vlastne, ak stlačím plán Optim, tak systém nájde tú najoptimálnejšiu trasu s tým, že vyráta vlastne, kedy ten vodič má prísť do práce, čiže má prísť 5:55, odchádza 6:21 z depa vlastne a potom vlastne sa presúva 39 minút k prvému zákazníkovi
má prísť o 7 a 7:06 má odísť. Ten čas u toho zákazníka sa vyrátava na základe aj nejakého fixného času, aj na základe nejakej váhy, čiže toto je nastaviteľné. Plus systém je schopný volať vodičov do práce na základe voľných miest na rampách. To znamená, že ak napríklad povieme, že máme 6 ramp, tak vlastne zavoláme len 6 vodičov naraz a postupne vlastne, keď sa ten prvý naloží, tak môže zavolať toho ďalšieho. Čiže rešpektuje to aj obsadenosť ramp, rešpektuje to dopravné obmedzenia, to si môžeme ukázať. Čiže napríklad, ak si dám Košice, tak dám obmedzenia, tak ten systém pozná vlastne výšky, nosnosti mostov, zákazy prejazdu a tak ďalej. Mapa je kompletne editovateľná, to znamená, že viem si daný úsek na mape nastaviť tak, ako potrebujem, napríklad vypnúť zákazy alebo zapnúť zákazy, ak nechcem cez tú trasu jazdiť a tak ďalej. S tým, že my vlastne trackujeme rýchlosť na trase. To znamená, že za posledných 6 týždňov, ak vozidlo tadiaľto jazdilo dostatočný počet krát, tak my vlastne meráme, ako rýchlo jazdí v danom úseku a potom vlastne v tom výpočte tej trasy my predikujeme, ako rýchlo vlastne daný úsek mu bude trvať pri danom type vozidla. To znamená, že iné je pri type vozidla osobné a iné pri type vozidla nákladné. Čiže toto sme schopní. No a zároveň, potom sa dostaneme ešte k kontrolingu, my vieme zistiť, že ako dlho ten zákazník, teda ten vodič, aký dlhý čas trávi u toho zákazníka. Z toho vlastne vieme do budúcna predikovať, či je to 6 alebo 7 minút. A z tých GPS zároveň vieme predikovať, ako dlho stojí na tom depe. Hovorím to preto, že toto je jediný správny recept k tomu, aby sme my vlastne vedeli vypočítať plán, ktorý je uskutočniteľný. Potrebujeme vedieť, kde ten zákazník presne je, ako dlho u neho stojíme, ako dlho sme na rampe a ako rýchlo k nemu vlastne dojdeme. A na základe týchto dát my vlastne sme schopní povedať, že vodič má prísť o 5:55 na trasu a 10:36 on vlastne končí svoju prácu s tým, že mal by byť v práci 4 hodiny 41 minút. Samozrejme, nikdy sa do toho času úplne netrafíme, ale v tých veľkých číslach je to presné. Trasu je možné si editovať, to znamená, že funguje to drag and drop. Ak potiahnem tohto zákazníka sem, tak vidím, že sa mi zmenila cena toho rozvozu, pridal som 17 eur, mám 5 hodín 2 minúty a 210 km, ak sa mi ten krok nepáči, vrátim ho späť. Čiže celú tú trasu, všetky trasy, ktoré v systéme sú, všetko si viem editovať tak, aby mi to vyhovalo. Viem si obmedziť čas, ktorý môže vodič jazdiť, viem si obmedziť AETR-ku, to znamená, že kedy má mať vodič odpočinky a tak ďalej. Rešpektuje to časové okná zákazníkov a ja vlastne, ak s týmto rozvozom som spokojný, čiže vlastne už nič nechcem editovať, ešte vlastne by som rád spomenul moju obľúbenú časť a to sú náklady. My vlastne počítame na trase náklady. To znamená, že tento zákazník je najďalej od depa. Toto je naše depo tu v Košiciach. A tento zákazník tu vo Veľkých Kapušanoch, Klobednota Veľké Kapušany, je vlastne najďalej. A preto my tvrdíme, že tento zákazník nás stojí vyviesť 56 eur. Pretože sme povedali, že hodina nás stojí 10 eur a kilometr nás stojí 75 centov, tak my vlastne vieme na základe týchto čísel, že ten rozvoz nás stojí 326 eur. Zákazník si náklady určuje sám. A tým pádom my vlastne povieme, že táto zastávka stála 56 centov, to vlastne potom ukladáme do štatistík a ten zákazník si vie pozrieť, koľko, napríklad bol som u tohto zákazníka, ja neviem, 45 krát za pol roka, odviezol som mu toľko a toľko kil mesa, zeleniny, ovocia, vody a tak ďalej. A finančne ma to stalo toľko a toľko eur. Oplatí sa mi voziť toho zákazníka, alebo sa mi neoplatí voziť toho zákazníka. A to si viem vlastne všetko tlačiť v nejakej zostave. No a
A teda, ak sme naspäť pri tom pláne a sme s ním spokojní, čiže že chceme ho nejakým spôsobom dostať naspäť do ERPčka, tak vlastne stlačíme export, webové služby a v tej chvíli sa nám vlastne do ERP systému prenesú vodiči, vozidla, čísla trás, poradie zastávok, čísla objednávok, to všetko dostaneme naspäť do ERPčka. ERPčko by malo tú trasu otočiť, to znamená, že vo VMS-ku by to malo fungovať tak, že last going first a first going last, to znamená, že prvú zastávku, ktorú by sme mali nakladať do vozidla, je tá posledná, ktorú vykladáme, aby ten vodič kontinuálne vypratával to auto. No a keď vlastne ešte stlačím webové služby, tak ja vlastne môžem odoslať SMS-ky zákazníkom, niečo ako keď kuriér odošle informáciu: dobrý deň, vážený zákazník, zajtra k vám prinesieme tovar medzi toľkou a toľkou, pripravte si prosím hotovosť v takej a takej sume, pekný deň želá Rinka SRO. A zároveň VMS-ko vie, ako má ako má tie objednávky nakladať do auta. A tá posledná vec je, že my vlastne tú trasu odošleme vodičovi do telefónu, alebo mu vieme vytlačiť taký itinerár na papier, ak nemá telefón. A samozrejme, lepšie to funguje s telefónom. A ja teraz poprosím pána kolegu Ilkoviča, aby ukázal, ako to funguje v tej mobilnej aplikácii, aby sme pokračovali ďalej. Dobre, tak ja sa prepnem. Prepnite sa, prosím. Zatiaľ, čo sme mali možnosť vidieť, tak to bola práca dispečera. A teraz sa môžeme pozrieť na to, čo má vlastne na zariadení, alebo čo vidí ten šofér, ktorý je v teréne. Čiže má na zariadení nainštalované vlastne aplikáciu Rinkai, aplikáciu Signatus. A teraz keď si zapnem aplikáciu Rinkai, tak vlastne vidím daný, alebo teda plán toho rozvozu. Vlastne vidím tu začiatok trasy, že kedy vlastne mám prísť do práce, to mi systém povie. Vtedy by som mal začať nakladaním a vlastne pred tou 9:00 by som teda tú trasu mal ukončiť. A v tomto čase vlastne celá doprava aj samotné nakladanie v tom DP. Čiže mám tu rozpis teda jednotlivých závozov a keď si otvorím ako prvý, čiže už keď som potom v aute, tak vidím tu nejaké teda jednotlivé detaily toho závozu. Mám tu možnosť z aplikácie poslať SMS-ku alebo rovno zavolať na telefónne číslo, ktoré vlastne je uložené v aplikácii, a tiež si zapnúť navigáciu, aby ma tam zariadenie odnavigovalo. Čiže tých možností na navigáciu je viac. Sú to rôzne, teda môže to byť Google Maps, Waze, ale aj Sajik Mapy.cz. Kľudne ma môžete doplniť, pán Balog. My sme v podstate do takmer akékoľvek navigácie schopní odoslať trasu a napríklad do aplikácie Sajik sme schopní poslať, lebo aplikácia Sajik je schopná prijať trasu 1:1, to znamená, že my ak si editujeme mapu k našej predstave, porušíme napríklad nejaké nosnosti alebo proste zavrieme nejaké cesty, tak ten Sajik je schopný prijať trasu takú, ako je v Rinkai, a pošleme mu vlastne prejazdové body s tým, že ten vodič ide tak, ako my sme mu zadali. Pretože napríklad Waze ani Google Maps nie je schopné, alebo teda nemá podklady map pre nákladné vozidlá. To je ešte také doplnenie, čo sme schopní robiť. Dobre, takže keď sa vodič odnaviguje na to dané miesto, tak vlastne sa prepne naspäť do aplikácie Rinkai a vie sa potom tiež jednoduchým preklikom vlastne dostať na tú danú objednávku alebo na ten daný závoz. Čiže vlastne v aplikácii Signatus vidím všetky závozy, ktoré mi prišli tiež zo systému, a vlastne kliknutím na danú zákazku viem pokračovať ďalej v procese, čiže mám tu nejaké detaily o zákazníkovi,
Samozrejme je tu aj možnosť, že ak by sa mi tú objednávku nepodarilo doručiť, tak ju viem aj označiť, že teda doručená nebola. A potom tu mám rôzne kroky toho procesu, čo môžem robiť u zákazníka. Ako veľkú výhodu, čo vieme urobiť pomocou toho, že to máme digitálne v aplikácii, že vieme vlastne zachytiť ten aktuálny stav, ktorý u toho zákazníka nastane. Čiže ak tam je nejaká vrátka, reklamácia alebo niečo sa doobjedná naviac, tak vlastne to vieme priamo s tým zákazníkom zachytiť. Voči papierovému procesu, áno, je treba ten dodací list upraviť, vyškrtať a až na základe ako keby toho správneho dodacieho listu až ten zákazník môže podpísať a na základe toho my fakturujeme. Čiže áno, nemusíme tým pádom ísť za zákazníkom dvakrát, ale vieme to urobiť pri tej jednej návšteve. Čiže začal by som, áno, je možné urobiť nejakú vrátku reklamáciu. No, tu sú nejaké 4 položky, ktoré sú súčasťou objednávky a teraz ak s niečím nie som spokojný, dajme tomu, že jeden z kusov nechcem prevziať, čiže viem to vypísať a uložiť. Ak tam sú nejaké obaly, ktoré vraciame, tak to tiež vieme zachytiť a vlastne, že ich ten vodič teda prevzal, vieme to zaznamenať. Potom, ak si zákazník nám niečo zabudol objednať a skrátka máme to v aute a vieme mu vyhovieť, čiže vieme tú položku do toho dodacieho listu doplniť. Áno, tu mám predpripravenú položku, čiže ktorú si ten daný zákazník doobjednal. A potom je alebo jeden z posledných krokov je podpis samotného dodacieho listu, ktorý sa mi zobrazí a mám tu údaje o vrátke a reklamácii. Mám tu údaje teda z dodacieho listu, čo bolo doobjednané a potom tu mám detaily samotnej objednávky. Čiže vidím, čo si zákazník objednal a môžem pristúpiť k samotnému podpisu. Čiže zákazník sa podpíše, zaakceptuje dané doručenie a teda všetko, čo je spísané na tomto dodacom liste. Vlastne podpísaný dokument viem potvrdiť a teda aj celú zákazku odoslať. Čo by som tu ešte raz spomenul, lebo tiež komunikujeme s ďalšou firmou, čo je výrobca hardveru a chceli by sme to riešenie ešte ako keby ešte obohatiť o platby, teda je možné pridať možnosť ešte zaplatiť faktúru na mieste, čiže čo chceme dosiahnuť je, aby vlastne vodič mohol mať jedno zariadenie a na ňom by sa vedel vlastne odnavigovať, vedel by podpísať aj dodací list a taktiež aj prijať platbu. A na to všetko by mu stačil jeden device. Čiže vieme už aj v tomto momente vieme pomocou terminálu príjmať platby a ako posledný krok je, že teda šofér po podpise alebo tú danú zákazku ukončí a odošle vlastne všetku dokumentáciu aj dáta do depa alebo do centrály a vlastne tam už môže nastať to samotné spracovanie. OK, mohli by sme ukázať aj ďalšie objednávky, ale to, aby ste si vedeli predstaviť príklad. Na tomto príklade sme ukazovali doručenie tovaru, ale obdobne to funguje, či už sa doručujú služby, alebo napríklad nejaké opravy, alebo vlastne aj kombinácia, že tam prebieha nejaká služba, dajme tomu sa spotrebuje nejaký materiál, nejaké náhradné diely. Čiže to by bolo, keď sme v teréne a teraz ešte, myslím si, že máme ešte čas, že môže pán Balog ukázať ešte aj, čo sa potom deje následne po tom návode pri vyhodnocovaní. Môžem. Ja by som ešte doplnil, že ak máte niekto nejaké otázky, tak kľudne ich píšte do chatu. Bude čas na to, aby sme vám na všetko odpovedali. Takže kľudne píšte aj počas toho, alebo vám odpovieme prebežne. Čiže dám zazdieľať obrazovku, áno? Jo. Dobre, vidno? Sekundu. Áno, už vidíme.
Dobre, čiže vlastne ja som si vyťahol nejakého jedného vodiča, pretože my túto štatistiku vlastne vieme zobrazovať hromadne a vyťahol som si nejakú jednu trasu. Neviem vám to ukázať v nejakom deme, pretože musel by som to fyzicky s GPS-kou odjazdiť, aby som mal reálne dáta. Takže som si vyťahol niečo reálne u zákazníka. Čiže tu by mohlo byť ako viac vozidel, ale zobrazil som jedno. Čiže čo tu vidíme na tejto štatistike je to, že vlastne vozidlo KE 859 vlastne jazdilo o minus 2 hodiny 42 minút bolo rýchlejšie na trase, než malo byť. A to bolo aj preto, že ten vodič skôr začal, skôr prišiel, bol rýchlejší a tak ďalej, ale to si všetko ukážeme. A vlastne mal najazdiť 341 km a reálne urobil 362 km, čiže má 21 navyše, čo je 6%. S tým, že my zákazníkom hovoríme, že ak ten vodič má do 5% viac nájazd, to je také naše vymyslené slovo, viac nájazd, ak má do 5% viac nájazd, tak my vlastne by sme to ani nemali riešiť, lebo to sa proste stáva, to prináša normálne dopravná situácia, takéto veci a tak ďalej, čiže toto je vlastne dobrý výsledok. No a čo tu vidíme? Toto je nejaká 5. hodina ráno, 12. hodina obed a to fialové, alebo vlastne táto modrá časť je nejaký čas v DP, s tým, že táto prvá zastávka je ten prvý štvorček je prvý zákazník. No a my ak si pozrieme na prvého zákazníka, tak vidíme, že ten vodič nebol na tom konkrétnom mieste, na ktorom mal byť ten zákazník, ale zároveň bol tu niekde na Ťahanovciach v metre a tým pádom nekorešponduje táto objednávka s touto realitou. To sivé je vlastne trasa, ktorú ten vodič reálne urobil. Ja si to môžem zobraziť takto aj na trase. Čiže modré je nejaký náš plán a oranžová farba, prosím, nechytajte ma za slovíčka, či to je oranžová, červená a poradie zastávok. Vlastne modrá ukazuje plán a oranžová je realita. Čiže on si nejakým spôsobom trošku pomenil poradie. Druhá zastávka bola prvá, štvrtá bola druhá, tretia bola 15. On to poradie nejak pomiešal, najazdil trošku viac, ale nie je to úplne hrozný výsledok. A tu vidíme, že zákazník v Habure bol vlastne geokodovaný tu, ale v skutočnosti ten vodič 23 minút stal na tomto mieste. A čo my vieme spraviť? My vieme označiť tieto dve miesta na mapke a geokodovať ich. To znamená, že my ak máme napríklad zlý geokód zákazníka na základe adresy, treba môže sa stať, že zákazník má adresu domáceho bydliska, ale adresa dodania je iná, tým, že je to nejaký živnostník a tak ďalej, tak my vlastne vieme odkliknúť geokód a do budúcna nám bude toho vodiča v tej mobilnej aplikácii navigovať nie na základe tej adresy, nie na základe názvu adresy, ale na základe geokódu, ktorý my sme z GPS súradníc predošlej návštevy uznali, že je pravdivý. To znamená, že teraz už nám to sparovalo túto zastávku a na budúce všetkých nasledujúcich vodičov bude vlastne smerovať na toto miesto. A je to vlastne výhodné v tom, že vy viete akéhokoľvek vodiča nahradiť tým predošlým. To znamená, že ak chcete zastúpiť vodiča vodičom, alebo ak niekto vypadne tým, že je chorý a tak ďalej, tak vy viete dať aplikáciu tomu vodičovi do telefónu a on sa vie odnavigovať, zavolať vedúcej, dobrý deň, už som pred firmou a tak ďalej. Čiže každý vie nájsť toho zákazníka. No a my si vlastne vieme odsledovať, kedy ten vodič vyrazil z DEPA, čiže napríklad on mal vyraziť o 5:16, tento vodič asi pravdepodobne naťahuje čas, pretože vyrazil o 2:37, čiže to je vlastne zdržanie minus 2 hodiny 39 minút. Neviem vysvetliť úplne, že prečo to urobil. Potom sa on aj skôr vlastne vrátil, čiže on nenaťahol čas, on akurát šiel k tým zákazníkom skôr. A tu si zároveň vieme pozrieť, že prvý zákazník vlastne nebol doručený, a druhý zákazník bol vlastne prvý a dorazil tam vodič v skutočnosti o 4:46, skutočný príjazd.
mal doraziť o 6:25, ale odišiel odtiaľto skutočný odjazd 5:02. Čiže u tohto zákazníka mal byť 14 minút, v realite bol 15, to znamená zdržanie 1 minúta. To je fantastické a takto vlastne pokračoval ďalej s tým, že u týchto dvoch zákazníkov bol pred časovým oknom. Tu si vlastne viete pozrieť to, že Kobednota Dlhé Klčovo má okno 6 do 13, ale vy z tohto viete, že tento zákazník je vyveziteľný alebo doručiteľný už pred 6, pretože vodič prišiel 5:22 a odišiel 5:31. Čiže on už pred pol 6 už to musel mať vyložené a tým pádom by sme mohli povedať, že tento zákazník nie je od 6, aj keď možno majú otváraciu dobu od 6, ale že tie predavačky sú tam už napríklad 5:30 a tým pádom viem si roztiahnuť okno, viem zoptimalizovať ten rozvoz ešte trošku lepšie. No a vlastne v konečnom dôsledku, ak spočítame všetky tieto čísla, tak nám vyjde -1. To znamená, že vodič bol na trase u zákazníka o minútu rýchlejší a vlastne bol na trase aj rýchlejší v celkovom meritku o 2 hodiny 42, ale to je preto, že on vyrazil o 2 hodiny 39 minút skôr z nejakého dôvodu z depa. A takto si my vlastne vieme skontrolovať, či tí vodiči nestáli na miestach, na ktorých nemali stať. Napríklad sa nám stalo u jedného zákazníka, že vodič predával kurčatá a vlastne takto na to prišli, že on pravidelne navštevoval zákazníkov, ktorí boli síce zákazníkmi firmy, ale neboli vôbec v objednávke. Čiže toto si vieme zistiť, vieme si pozrieť, či ten vodič nestojí na miestach, na ktorých nemá. Vieme si pozrieť vlastne realitu, geokódy a rýchlosť na trase a zároveň z tohto všetkého my máme štatistiky, aj hromadné, a ak sú tie dáta naozaj dobre nastavené, tak v podstate tie štatistiky môžu byť podkladom aj pre výplaty tých vodičov. A zároveň my si vlastne vieme pozrieť, ako presne my dodržiavame časové okna u zákazníkov. To znamená, že ak si ja stlačím GPS, ak máme ešte chvíľočku, tak ja si viem pozrieť v nejakom časovom období, tu máme trošku veľa dát, takže to chvíľku trvá. Vlastne tu si vieme pozrieť nejakého zákazníka, napríklad dáme si ešte napríklad od 1. januára. Dobre, takže tu si napríklad vieme pozrieť, že tento zákazník, HUK Košice, ak si dám detaily, tak boli sme tu 157 krát v rozmedzi dátumov 1.1. až 21.10. A z toho 48% krát sme boli pred časovým oknom, to nikoho nenaštve. A iba 2-krát, alebo 3-krát, teda pardon, 1, 2, 3, sme boli po časovom okne. To znamená, že vy si viete pozrieť, či tá služba, ktorú vy deklarujete tomu zákazníkovi, že bude dovezený medzi 6 až 8, či bola dodržaná tak, ako bolo dohodnuté. To znamená, že to je jedna vec. A druhá vec si viete pozrieť, že ako dlho ten vodič v priemere stojí u toho zákazníka. Tu napríklad stojí vodič o 3 minúty dlhšie, čiže bolo by možno fajn trošku zvyšiť čas u toho zákazníka individuálne, pretože sa tam zdrží, je to asi optima a možno musí ísť po schodoch, na výťahu, neviem. Ale vieme si individuálne nastaviť čas u toho zákazníka aj na základe predošlých dát z GPS-ky. A to by bolo asi tak v tej rýchlosti všetko. Ja ďalej asi odozdám slovo kolegom. Dobre, prepneme ešte zdieranie obrazovky. Ja som to vypol. Dobre, OK, to znamená, že keď to trošička zhrnieme, lebo tých informácií tu zaznelo dosť, tak v podstate to, čo nás čaká možno v budúcnosti a čo vlastne vnímame už aj teraz, je to, že ten papier vlastne sa z toho doručovacieho procesu naozaj postupne vytráca. Je to presne kvôli tomu, vnímame to takto aj teda od našich klientov, že je potrebné teda nad celým týmto procesom mať kontrolu a to sa bez tej digitalizácie jednoducho nedá. Takisto potrebujeme dneska
automatizovanú fakturáciu, rýchlu fakturáciu, ktorá sa vlastne stane pomaly štandardom. Tá rýchla fakturácia je naozaj veľmi dôležitá, pokiaľ teda človek chce byť akoby konkurencieschopný. Takisto dôraz na bezpečnosť v ktoromkoľvek kroku toho doručovacieho procesu a taktiež vlastne súlad s reguláciami a vlastne s legislatívou, aj teda z pohľadu toho samotného podpisovania. Takže. Ja by som ešte dve veci doplnil, že čo sa týka tej fakturácie, áno, tak to máme feedback od existujúcich zákazníkov, že práve táto digitalizácia a možnosť upraviť ten dodací list na mieste im vlastne zrýchlil cash flow, lebo nemusia teraz čakať na to, kým ten dodací list sa upraví a kým proste večer príde naspäť do depa alebo do centrály, ale deje sa to už vlastne počas dňa a hneď vlastne v prvý deň vedia získať ten správny dodací list, čiže vie hneď nasledovať faktúra a platba. Čiže to je jedna časť. A ešte by som doplnil ku samotnému podpisu. Áno. Ja potom ešte by som chcel niečo doplniť, tiež u nás robiť takú rekapituláciu, ale... Že k samotnému podpisu, že my, teda ako sme spomínali, referencia o zákazníkov, ktorých máme, takže naše riešenie používajú banky, leasingové spoločnosti, teda spoločnosti z rôznych odvetví. A teda, že ten podpis je naozaj bezpečný, teda máme to už rokmi odskúšané, venujeme sa tomu viac ako 10 rokov. A teda aj v prípade nejakého sporu, tak vlastne s tým našim podpisom vedia súdy, alebo už komu je to potrebné pracovať, alebo písmoznalci. Keďže okrem toho samotného obrázku podpisu zaznamenávame aj vlastne tie údaje o podpise, ktoré sú zašifrované a potom uložené do toho dokumentu, že aj samotný písmoznalec si vie potom tie údaje analyzovať a napríklad ten podpis prehrať, ako vznikal v reálnom čase. A tiež vieme aj do toho samotného dokumentu ukladať GPS súradnice, že kde bol teda ten podpis do toho dokumentu vložený, že to nám to zariadenie poskytne, čiže vlastne áno, potom by sa to dalo aj podľa tej navigácie a podľa optimalizácie teraz kontrolovať, že či to naozaj bolo tak. Áno, ja ešte teda doplním, ďakujem Marek, možno len taká informácia na záver, že o tom podpisovaní naozaj by sa dalo veľa hovoriť, aj veľa ukazovať. Pre krátkosť času sme to tu teda nedávali do tejto prezentácie, ale samozrejme teda keby ste mali záujem, tak vieme si dohodnúť teda potom nejaké špeciálne stretnutie alebo kde to vieme všetky tieto aspekty ukázať. Nech sa páči. Ja môžem, áno, ja by som ešte doplnil tiež rekapituláciu za nás, aby som to celé zhrnul, tak v podstate, čo toto riešenie a kombinácia všetko prinesie, je to, že vlastne my máme na x počte príkladov otestované, že ak dáte skúsenému dispečerovi, ktorý tú prácu kľudne robí 20 rokov a riadí vodičov, ktorí tú prácu robia tiež 20 rokov, ak dáte skúsenému dispečerovi a skúsenému vodičovi takýto program do ruky, tak vedia ten rozvoz urobiť o 20 až 30% lacnejšie, než ho robili predtým. Lebo ak dáte vodičovi 25 zastávok na trase s rôznymi časovými oknami, proste človek nemá tú schopnosť porovnať tie zastávky matematicky tak, ako to urobí proste stroj, pretože nemá v hlave mapu a kopec ďalších parametrov. Ak tých zastávok máte 600, 700, 1000, tak tá úloha je ďaleko zložitejšia, čiže jedno vec, čo to prinesie, je častokrát, alebo treba si to otestovať, je optimalizácia toho rozvozu o 20 až 30% lacnejšia. Skončia výhovorky, že ja tú trasu nepoznám, lebo odovzdáte tomu vodičovi aplikáciu, kde sa vie navigovať. Zákazník vie dostať SMS-ku o tom, dobrý deň, zajtra vám doručí Miško, Ferko, Joško tovar. Tým pádom odstraníte to, že stáva sa bežne vo firmách to, že zákazník volá na odbyt, kde je vodič, odbyt volá vedúcemu dopravy alebo dispečerovi, kde je vodič. On volá vodičovi, ten vykladá tovar, takže mu nedvihne a potom vodič zavolá späť, no tak už som na ceste. Ten vodič zavolá dispečerovi, dispečer na odbyt a odbyt zákazníkovi. Toto sa deje veľmi často a toto vieme celé odbúrať tým, že zákazník dostane číslo na vodiča a vodič dostane číslo na zákazníka a tým pádom vlastne sa vedia ľahko, rýchlo skontaktovať. A
A zároveň, a to hlavne, keď ten vodič príde k zákazníkovi, tak on vie kliknúť na doručenie dodacieho listu a tým pádom nepíše žiadny papier, ktorý donesie naspäť na odbyt alebo niekde do administratívy. Nikto to nemusí spätne prepisovať do počítača, tráviť tým čas, robiť chyby, ale automaticky tento proces sa hneď prenesie do ERPčka a tým pádom môže zákazník rovno fakturovať a máte ešte vyššiu kvalitu podpisu, ako to urobí na papier, pretože ten priebeh v tom to už vedia rozprávať kolegovia, ale tam je zaznamenaný ten priebeh toho podpisu a tak ďalej, čiže toto je ešte na vyššej úrovni biometrie než ručný podpis. Ano, to všetko to prinesie. A ešte ak môžem povedať, a zároveň máte kontrolu toho, že ten plán bol urobený tak, ako ste plánovali, pretože môže sa stať, že vy poviete vodičovi, no choď mi rozviesť týchto 25 zastávok, urob 200 km a vráť sa späť. No on urobí 260, vráti sa na tachometrii o 60 viac, než malo byť, on pokrčí ramenami, no tak mám 60 navyše, no tak čo? A vy mu neviete vlastne oponovať a vysvetliť, že aha, pozri sa, aby si šiel podľa tohto programu, tak by si mal o 60 km menej a bol by si v práci o 45 minút kratšie, bol by si skôr doma, a firma by ušetrila peniaze. Čiže toto všetko je to, čo to riešenie a tá kombinácia prinesie, plus štatistiky na záver. Odovzdám slovo. Ja už len poslednú vec, že presne, že keď sa ten dodací list vlastne zaktualizuje alebo zachytí ten stav, ten reálny stav, ktorý pri tom doručení bol, čiže máme ten podpísaný dodací list a my posielame naspäť do ERPčka nielen ten podpísaný dokument, ale aj tie dáta. Čiže už tie aktuálne dáta sa dajú prevzať a vlastne hneď fakturovať, že nemusí to nikto z toho PDF-ka prepisovať, ale už tá výmena prebehne medzi systémami. Takže. Dobre, a možno iba taká myšlienka ešte vlastne k možnosti integrácií. Je to vlastne riešenie, ktoré sa dá naintegrovať na rôzne ERP, CMS, DMS systémy. Máme skúsenosti už teda s viacerými, ktoré sú aj štandardizované na trhu, alebo teda vieme sa nejakým spôsobom prispôsobiť. Takisto mobilná aplikácia sa dá vlastne zosúľadiť s webovou aplikáciou, takže tých možností je viacero v závislosti od toho, teda aké má možnosti teda daný zákazník. A zároveň ja by som dodal, že čo sa týka zariadenia, tak môže to byť vlastne čokoľvek, na čom pobeží Android, alebo neviem, či aj iOS môže byť, ale všetko, na čom pobeží Android iOS, takže v podstate akýkoľvek tablet, mobil, je nám to úplne jedno. Áno, ako som spomínal, tak chystáme aj spoluprácu, aby to mohol byť niečo na spôsob aj platobného terminálu. OK. Dobre. Neviem, či máme ešte otázky. Ľudia sa pýtajte, ak máte nejaké otázky. Dobre, však môžeme asi pozrieť konverzáciu. Zatiaľ teda takto. Snažili sme sa to teda nejakým spôsobom zvládnuť optimálne časovo. Ušetrili sme teda pár minút. Pokiaľ teda by ste mali nejaké otázky dodatočne na nás, tak toto môžeš, Marek, ešte možno presvietiť na chvíľku kontakty, aby sme videli. Určite teda budeme radi, keď vás táto téma zaujala, tak sa veľmi radi porozprávame o tom s vami potom bližšie na nejakom samostatnom kole, alebo si môžeme dať meeting, kde si prejdeme tie veci ešte raz možno do väčšieho detailu, pobavíme sa o možnostiach, ktoré by teda konkrétne vám pomohli. Takže takto. Dobre, pokiaľ teda nie sú žiadne otázky, tak vám veľmi pekne ďakujeme za váš čas, za účasť. Vlastne tento webinár bol nahrávaný, takže budete ho mať teraz vlastne po webinári k dispozícii. Ako som spomínala, určite budeme radi, keď nás teda budete kontaktovať v prípade, že vás tá téma zaujala, alebo teda, že vám tam možno aj niečo chýbalo. Snažili sme sa tu teda dať taký základný set informácií aj teda v rámci tých ukážok a budeme radi, keď na to budeme môcť potom s vami v budúcnosti nadviazať. Takže takto ďakujem veľmi pekne aj teda kolegovi Viktorovi Balogovi z Rinkaj za účasť a za spoluprácu. Bolo mi cťou. Ďakujem krásne. Marekovi aj teda Lukášovi, všetkým vám a želáme teda krásny deň všetkým. Ďakujeme, pekný deň. Ďakujeme, pekný deň.